Vítam vás pri novom videu, konkrétne myslím si, že je to číslo 14 a ja si idem dnes konečne pre svoje auto. Uvidíte kam a prečo. A potom ideme na výlet. Takže tak, ak ste ešte nedali odber, tak teraz je ten správny čas. Chlapci, a kam ideme dnes? Na výlet! Ja som sa po rannej rozvažke už presunula do Petržalky, do RDM garáže a tu máte samotného dráha, nech vám k tomu povie viac. Konfig dobrý? Vynikajúci. Strašne dobre toto vonia. A máš to veľmi pekne našpecifikované. Fakt, užívaj si tú vôňu nového auta. No to je krásne. A to sa nedá nejako... Zakonzervovať? No, že aby mi to tu forever takto voňalo. Alebo vôňu kože ešte nikto nevymyslel. Môžeš každý 10 000 km kúpovať nové auto. No niečo, budem chodiť k vám a vy sa mi o ňo budete starať a budete sa nejako snažiť, aby mi to tam zostalo také voňavé, že? Tomu ver. Ďakujem krásne a myslím si, že folie poslúžia tak, ako majú. A vy ste myslím aj donútra niečo dávali, že? Na koži vpredu, neviem, či chalani to dali aj dozadu, ale no. Možno aj hej, musím sa ich opýtať. Máš takú špeciálnu keramickú impregnáciu, to znamená, že akože môže si tu niečo, máš dobrý konfig, hej, že toto tak zamaskuje niečo, ale že keď si tu niečo zašpiníš, ľahšie to čistí. Aj volant, hej, že ten... Áno, on sa ti bude menej mastiť, po prvé. Super. A po druhé, v podstate tá koža je vďaka tomu pružnejšia a v zásade lepšie sa stará o tú kožu, vieš, že proste ono to tu je fakt... Dobre, aj to, že ako mne sa to ešte nikdy nestalo, ale keby som náhodou s džínami zafarbila tú sedačku, tak vy to dáte ľahšie dole, hej? Jasné. A hlavne takto, ty máš kvalitné auto, kde sú kvalitné materiály a o také auto sa stará výrazne ľahšie. Aha, okej. Ako auto, kde nie sú také Čiže ja som vám vlastne tou kúpou ušetrila trochu robotu. Áno, a akože fakt, proste ja to vidím každý deň, vieš. Okay. Čiže výrazne dlhšie ti môže zostať v takom zostave. Ako niečo jednoduchšie. OK, ďakujem. Úspěch není zadarmo, Migueli. Musíš pro něj být. Nepovedala som kam a nepovedala som s kým, ale to uvidíte čoskoro. A je tu sneh, deti sa z toho strašne tešili, že je tu sneh. Ja sa z toho teším menej. Vítam, ty už máš naliaté? Ahoj. Welcome drink. Hania, ty si ešte tak elegantne oblečená zo školy. Jej, ktoré je moje? Čak my ideme vedľa, Zlatko. Zdravičko. Prosím vás, koľko sme tu, že to máme toľko plechoviek? Pol hodiny. Kde ste nechali Oziho? Ja sa bojím so Zuzkou cestovať. Presne. Lenže to bolo jediné, všetko Hamla. 500 €. Hamla. Jediné sa volalo, že Polianka. A odtedy, že Smokovec. Jediný voľný hotel. A už ste boli niekde predtým? Boli Technica. Dobre, ne, že to nepoznáš, že to na Slovensku. Poď sem. Koľko je tu snehu? Je to pol metra? Miro, ale to je tam nazhrnané. Pol metra snehu. Ale to je nazhrnané. Počujte, a vy keď ste boli na tom výstupe, vy by ste nešli teraz aj na Himalaje? No tam na ten ony? Áno, ja chcem ísť. Na Himalaje nie, ale Mont Blanc. Mont Blanc? Nie, počkaj. Alebo Čo to v Afrike? Jak sa to volá? Kilimanjaro. Kilimanjaro. Ja som krásny mladý. Deti, a vy čo vidíte prvýkrát v živote? Sneh alebo čo? Čo, Lecko? Máš mokré ručičky, že? Pozri, sneží. Sneží. Hej, pred 2 týždňami na dušičky chodili na cintorín v trenkách. Super. Ježiš. Hej. Panenka skákava. Jedine, čo ma baví na zime, je pekný sneh. Ahoj, suseda! Je pekný sneh a vrzgotanie. A to je asi tak všetko, no. Slnko zatiaľ není, ale nevadí, je tu krásne. Poďme pozrieť susedu.
tu Zlatka. Otevřu to vrátka. Ja to musíte. Jaký kusisko máš? Jej iglu vy robíte, no paráda. Môžeme urobiť cestičky a ktoré nám mrznú ruky. A ja len pozrieť, ale na týchto snehuliakov, čo ste postavili. A vládzeš to tlačiť? Je pravda, že som si myslela, že budem vlogovať viacej, ale užívali sme si to, že... takže som málo točila, ale náš víkend je viac menej na konci. Decka sa tu ešte valajú v snehu, takže sa vidíme pri ďalšom videu.